Ahojte priatelia, vítam vás v novom roku v kaviarni Makanan. Prajem vám, aby váš nový rok bol úspešný, aby sme sa viacej stretávali, práve možno aj v našich priestoroch. A aby ste vedeli, ako to tu vyzerá, tak ja vás trošku posprevádzam tu našou kaviarnou. Tak, takéto máme miesta na sedenie. Veľmi príjemné prostredie. V lete vás bude vítať zahrádka aj s detským ihriskom. To vám potom ukážem, keď to bude pekne postavené. Okrem miest na sedenie tu máme veľa ďalších vecí. Jedným z priestorov je aj priestor dole, kde máme veľké spoločenské aktivity, kde sme mali nedávno krst alebo vianočný večerok. Pokiaľ by ste mali aj vy záujem, tak samozrejme vieme sa tu stretnúť a zažiť tú vašu udalosť takisto spoločne. Tak a sme dole. No a ja vás vítam presne v miestnosti, kde máme rôzne spoločenské podujatia, kde môžeme urobiť event naozaj šitý na mieru pre vás. Máme tu projekciu, máme tu samozrejme mikrofóny, dajú sa tu robiť rôzne prednášky, večierky, prípadne nejaké svadbičky, alebo menšie udalosti do kapacity 80 až 100 ľudí. Takto nejako to vyzerá. Okrem toho plánujeme samozrejme aj ďalšie aktivity, ktoré vám ale nebudem prezradzať teraz, lebo ešte tu bude veľa zmien. Kanán. Kde budú pre vás nachystané rôzne koláčiky, dobré kávičky a tak ďalej a tak ďalej. No a ešte raz prajem vám krásny nový rok a teším sa na stretnutie s vami.